V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otec na nebesiach, Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta, Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, Bože, zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica, jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Ježiš, Mária a Jozef, najhodnejší našej úcty, orodujte za nás. Ježiš, Mária a Jozef, od vekov nazývaný Svätá Rodina, orodujte za nás. Ježiš, Mária a Jozef, syn, matka a hlava Svätej Rodiny, orodujte za nás. Ježiš, Mária a Jozef, božské dieťa, cnostná manželka a čestný manžel, orodujte za nás. Ježiš, Mária a Jozef, obnovitelia padlých rodín, orodujte za nás. Ježiš, Mária a Jozef, obraz Najsvätejšej Trojice tu na zemi, orodujte za nás. Svätá Rodina, skúšaná najväčšími ťažkosťami, oroduj za nás. Svätá Rodina, na ceste do Betlehema vystavená mnohým utrpeniam, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorú v Betleheme nikto neprijal, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorú navštívili chudobní pastieri, oroduj za nás. Svätá Rodina, nútená žiť v maštaľke, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorú velebili anieli, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorú uctievali mudrci z východu, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorú v chráme privítal zbožný Simeon, oroduj za nás. Svätá Rodina, prenasledovaná a vyhnaná do cudziny, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorá prebývala v skrytosti v Nazarete, oroduj za nás. Svätá Rodina, verná v zachovávaní Božích zákonov, oroduj za nás. Svätá Rodina, dokonalý vzor kresťanskej rodiny, oroduj za nás. Svätá Rodina, miesto pokoja a svornosti, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorej ochranca je vzorom otcovskej starostlivosti, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorej matka je vzorom materinskej usilovnosti, oroduj za nás. Svätá Rodina, ktorej božské dieťa je vzorom synovskej poslušnosti, oroduj za nás. Svätá Rodina, chudobná na hmotné statky, ale bohatá na Božie požehnania, oroduj za nás. Svätá Rodina, nedôležitá v očiach ľudí, ale v nebi taká veľká, oroduj za nás. Svätá Rodina, naša opora v živote a nádej v smrti, oroduj za nás. Svätá Rodina, patrónka a ochrankyňa našej kongregácie, oroduj za nás. Ježiš, Mária a Jozef, orodujte za nás. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zľutuj sa nad nami, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Modlíme sa. Bože nekonečnej dobroty a láskavosti, ktorý si nás ráčil povolať do svojej rodiny, daj nám milosť uctievať Ježiša, Máriu a Jozefa, aby sme ich v tomto živote napodobňovali a mohli sa s nimi tešiť aj v tom budúcom. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen.